Náš rukopis je... Náš rukopis je vlastne taký, že my nemáme rukopis, podľa mňa. Alebo ja dodnes hľadám ten... Alebo dovolím si tvrdiť, že na každý nový projekt hľadám nový rukopis. Pre nás dizajnovanie nie je hľadanie optimálnej farebnosti a tvárov. Pre nás dizajnovanie je hľadanie procesov. Je tam určite veľa inovácie, je tam veľa odvahy. Naše projekty sú odvážne, si myslím, a je tam veľa zodpovedností. To znamená, že naše novátorské veci vieme dotiahnuť do konca. ITB je spojenie architektov a developerov v jednej firme. Architekti dostávajú veľmi veľký priestor v tejto spoločnosti na to, aby nerobili domy, ale aby robili bývanie. ITB robí hlavne rezidenčné projekty. My sa snažíme neísť tou najľahšou cestou pri našich projektoch. Vždy rozmýšľame, ako ten projekt urobiť iným. Na začiatku každého procesu je diskusia s klientom, snažíme sa zistiť jeho názory, jeho životné postoje, jeho filozofiu a tu potom prenášame do samotného dizajnu a do architektúry. Sme schopní mesiace diskutovať o tom, či dané miesto je vhodné pre náš projekt alebo nie je vhodné. Chodíme sa tam pozerať v rôznych obdobiach dňa. Vždy tam musí prebehnúť nejaká iskra, vždycky tam niečo na tom mieste musíme vidieť. My sa snažíme, aby naši zákazníci nemali predurčené, ako budú bývať a čo sa im má páčiť. Klientovi poskytujeme prakticky štandard rodinného domu, môže si pri dizajnovaní svojho bytu posunúť okno, posunúť balkón, meniť dispozíciu. Má tam obrovskú slobodu náš klient. My tým klientom ten byt ušijeme absolútne na mieru. Kolísky pre mňa znamenajú slobodu. Je to únik z mesta, je to pohoda, pokoj a príroda. Je tam komorná atmosféra, je tam veľa zelene, sú tam Karpaty, zelenie priamo v areáli, zelenie priamo na fasádach. Vo dvore máme detské ihrisko, máme tam crossfitové ihrisko, komunitné záhradky. Inšpirovali sme sa bývaním, povedzme, v Kodani, v Mníchove, v Rotterdame. My sa naozaj vždy pýtame sami seba, či by sme tam dokázali žiť. A v kolískach by som rozhodne dokázal žiť. Pre mňa kolísky sú už tou svojou polohou niekde na rozhraní vidieka a mesta. Inšpiráciou pre nás sú ľudia. Ja si myslím, že každý náš projekt je ako keby šitý pre niekoho iného. A v tomto si myslím, že sme iní. Je to sloboda, no.